Tento chlapec si pamätá na to, ako bol pred svojím narodením v brúšku svojej tety. Chlapec Bobby Hodges často rozpráva o tom, že chce bývať u svojej tety Susan. V rodine tety majú jedného chlapca, Bobbyho bratranca, a 3 dievčatá, Bobbyho sesternice. A teta po narodení chlapca potratila dvojčatá. Bobby neustále hovoril o tom, že jeho bratranec je v skutočnosti jeho bratom. Často sa pýtal svojej súčasnej maminy, prečo nemôže žiť so svojou skutočnou rodinou. Rodičia si mysleli, že sa mu páči u ich rodiny, pretože majú viac detí a tak tomu neprikladali žiadny veľký význam. Keď boli chlapcovi 4 roky, začal sa pýtať svojej maminy, či si pamätá, ako boli s Donaldom so svojím bratom spoločne v brúšku. Mama mu vysvetlila, že to nie je možné, pretože on sa narodil o 2 roky skôr ako jeho brat. Na to však odpovedal, že bol s Donaldom v brúšku tety Susan a začal sa pýtať, prečo ich neporodila. Bobby sa pritom rozrušil a začal kričať na svojho brata. Je to tvoja vina, ty si sa nechcel vtedy narodiť. Keď sa ukludnil, začal postupne vysvetľovať, že po potrate sa chcel znovu dostať do brúška tety Susan, ale už tam bola Rebeka, jeho súčasná sesternica. Nakoniec sa dostal do brúška svojej súčasnej maminky a narodil sa.